Super. Zatočíme teraz, Hanku, zatočíme. Tak si láškaj, no. Láškaj. A kopeme nohami. Kopeme. Ahoj. Pohodička, že, Hani? Nie, no dobre. Sedím len podívať na Haničku, dobre? A kde máš nožku? Dobre, dobre, šup, šup. To je dobrá voda. Ideme na papanku. Za Tamarkou? Dobre. Musíš kopať nožkami, aby sa tam dostala. No, Takto. plávaj, babúka. No pozri, snímaj Tamarke koleso, dobre? Môže požičať.